Sviatok svätého Mikuláša nám rok čo rok zvestuje príchod najkrajších sviatkov v roku, príchod Vianoc. Svätý Mikuláš je obľúbený svetec, a to nie len u nás, ale aj inde vo svete. Čo myslíte, odkiaľ sa vzali pomenovania Liptovský Mikuláš, Plavecký Mikuláš a ďalšie? A nemusíme chodiť ani ďaleko. Žarnovický kostol bol tiež pôvodne zasvetený svätému Mikulášovi. Svätý Mikuláš bol biskup a žil na prelome 3. a 4. storočia pri Stredozemnom mori. Kto vie, prečo si ho predstavujeme, ako k nám prichádza zo severu a na saniach ťahaných sobami. Toto však najmenej trápi tých, čo sa na neho tešia najviac, našich najmenších. Presvedčili nás o tom aj deti z materskej školy na Partizánskej ulici v Žarnovici, keď sme ich už raz navštívili pri takejto príležitosti. Bolo to, keď Mikuláša vítali v roku 1990 a my sme filmový záznam vysielali pred 2 rokmi. Dnes sa do škôlky vrátime na príchod Mikuláša o rok neskôr, na začiatku decembra 1991. No a teraz sa detičky preukážu, že čo sa naučili, čo vedia a ako krásne vedia oni vystupovať. Nami strikazal, tak sa teda
letia sane, anieličky sa dú na med. Nesú dobrým deťom za noc, dobro lásku šťastie Vianoc. Materská škola na Partizánskej ulici v Žarnovici dnes už neexistuje. Zrušená bola v roku 2007. Nachádzala sa po vyše Samaritánky na druhej strane ulice. Vznikla po zrekonštruovaní odkúpeného rodinného domu. Svojmu účelu začala slúžiť na začiatku školského roka 1988. V Žarnovici vtedy už existovali materské školy na ulici Andreja Sládkoviča, na ulici Petra Jilemnického a v Žarnovickej Hute. Škôlka na Partizánskej ulici bola dvojtriedna a chodilo do nej okolo 50 detí. Prvou riaditeľkou bola pani Gabriela Polievková, učiteľkami Mária Cabáneková, Elena Jakušová, Valéria Bajhofnerová a Želmíra Benková. Mikulášska slávnosť v roku 1991 bola opäť vzorne pripravená. Všetko bolo ako pred rokom, teda tak, ako má byť. Nový bol len Mikuláš a členovia jeho sprievodu. Udalosť prilákala opäť mnohých rodičov. Vyparádené deti privítali vzácného hostia množstvom básničiek, pesničiek a hier.
Mikuláš ich za to odmenil darčekmi, nasledovala nefalšovaná párty a fotografovanie s Mikulášom.